Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Poklad pri jaskyni. Pokladu ogrov sa zmocnil krutý Yeti. Dokážeš ho odlákať a zmocniť sa pokladu? Vytvorené Joachimom Bremerom. Ciele odláka Yetiho, ukradni poklad, unikni. Explozivo ohnivej pasce, táto pasca je prerobená. Odlákame Yetiho a využijeme tento čas na zber minci. Tú pascu postavíme sem, na tejto čistinke. Mince sa objavia po smrti ogra. Keď budeme mať vrecká plné diamantov a minci, vrátime sa späť do tábora. Tak ideme stavať tú ohnivú pascu. Postavíme ju tu, 64-44. Potom sa vrátime späť do tábora, 72-9. A z tábora sa vydáme na miesto, kde sa objavia diamanty, 18.32. Preto to delím na dve časti ten pohyb, aby sa náhodou hrdina nevydal do tábora priamo tadiaľto, čím by narazil na Yetiho. Teraz pridáme cyklus While True, v ktorom budeme hľadať najbližší predmet. Ak ten predmet aj nájdeme, tak sa vydáme na jeho pozíciu. Ak ho nenájdeme, tak sa vrátime späť do tábora na stĺpec 72 a riadok 9. Odoslať. Takže najskôr ideme postaviť pascu. Ogr to už má za sebou. Vrátime sa späť do tábora. Pasca vybuchne, čím priláka Yetiho. A my môžeme ísť pozbierať mince. Pokiaľ tie mince boli, tak sme ich zbierali a teraz sa vraciame späť do tábora.